Takže dneska sme v Chorvátsku, teda na, neviem, kde proste, na ostrove niekde a teda, keďže som sa pred pár mesiacmi rozhodol natáčať videá na YouTube, tak si natočíme. Takže dáme si dneska takú challenge. Ja v podstate budem hľadať také zvieratá, aké v podstate mi navolíte. Takže hneď ako prvé si dáme rybu, väčšiu ako, no takú, tak, morského ježka, taktiež sasanku a ešte si môžeme dať kraba, to je super a to je tak asi všetko. Tak, ak chcete niečo viac do druhého videa, prosím mi iba napíšte do komentára, hej? Takže ideme na to. Hopa. Takže, hneď sme našli ježka, bolo to veľmi ľahké. A je tu už, no. A to bolo dosť ľahké, to som si dal moc ľahké, teda. To sa musím priznať. To, dobre. Krab. Vy ho možno nevidíte. Ale traja dokonca. Už ho možno... No ich vidíte už. No, už ho vidíte isto. Super, máme kraba. Tunak vidíte. No dobre. Ďalej môžeme ísť na rybu. Tu sú také malé ryby. To bude asi najťažšie tá ryba. Ale máme sasanku. Ďalej. Vy ho možno nevidíte, ale je tu úplne všade. A máme aj nové zvíre. Ty super. Nice. Fakt zviere, ty moc. Čo to? To bol hlavač. Videli? Ale to bolo taká väčšia ryba. To bol teda hlavač. A... tu bola ryba, ale... Na tie ryby si musíme vyčkať, lebo ja to natáčam teda na mobile a je to ťažké. Vidíte, to sú také tie malé. Vidíte? Už tu je, konečne, väčšia. Vidíte ju? Konečne väčšia. Takže splnili sme úkol. Jupi. Teda na niečo zabudol, napíšte mi to do komentára. A ako som vravel, môžete mi napísať aj do komentára nejaké iné zvieratá, čo by som mohol nájsť. Po prípade, čo by som mohol nájsť aj na Slovensku, nie tu v Chorvátsku. A teda dajte like a odber.